Po prvých testoch vlastne na uzatvorenom priestore v Berlíne sa vlastne posunul tento test na terénnu skúšku. No a vlastne po nejakom vývoji toho svetla vlastne sme už teraz dopracovali sa až k tomu, že sa to vlastne montuje na vozidla v cestnej premávke. Toto svetlo vlastne je vybavené mikroprocesorom, takže toto svetlo nie je invazívne, takže žiadne vozidlo nepoškodí a je univerzálne a montovateľné na každé jedno vozidlo, ktoré vlastne môže jazdiť na pozemných komunikáciách. Takže súbežne montujeme tak tieto predné brzdové svetla aj v SAD Žilina, kde máme 249 vozidiel a potom sa presuneme do Prievidze, kde budeme pokračovať montážou predných brzdových svetel na prímestské autobusy aj v Prievidzi a okolí.